Budovanie osobného šťastia a záruka slobôd sa stala príčinou usídlenia sa pre miliónov ľudí v Spojených štátoch amerických. Obrovský štát za veľkou mlákou je atraktívny nielen pre migrantov, no aj pre návštevníkov pre svoje jedinečné prírodné krásy a pozoruhodné ľudské výtvory. Ak sa však chcete dozvedieť aj podstatné informácie, tak poďte preskúmať USA cez ich históriu a geografiu v tomto videu. Spojené štáty americké ležia v Severnej Amerike a rozprestierajú sa až na 6 časových pásmach. Vyše 330 miliónový štát susedí s Kanadou a Mexikom. Nie je tu úradný jazyk, no používa sa tu angličtina, ale aj španielčina. Obyvateľstvo tvorí mix etnických skupín, medzi ktorými sa rozlišujú bieli, hispánski, afroamerickí, aziatskí a domorodí Američania. Väčšina populácie sa hlási k rôznym kresťanským cirkvám a sektám. K známym spoločenstvám patria Mormoni a Amiši. Štát nepoužíva metrický systém, neoznačuje teplotu v stupňoch Celzia a odlišne uvádza forma dátumu. Zem má pre svoju rozlohu rozmanité podnebie, ktoré je náchylné k extrémnym výkyvom, ktoré sa prejavuje cez hurikány, tornáda, zemetrasenia, ale aj blizzardy. V kalifornskom údolí smrti bola zaznamenaná najvyššia teplota na planéte. Medzi Apalačskými horami a horskými pásmi Kordilier sa postupne od východu rozprestierajú vnútorné roviny a veľké planiny. Štát patrí k bohatým na nerastné suroviny. Sú tu hlavne ložiská ropy, uhlia, zlata, striebra, železa a fosfátov. USA ležia na pobreží Atlantického a Tichého oceánu. Najvýznamnejšími riekami sú Mississippi, Missouri, Colorado a Rio Grande. Známe sú aj veľké jazerá a Havajské ostrovy. Spojené štáty americké majú 63 národných parkov a národným symbolom je orol belohlavý. Charakteristickými plodinami sú obilniny, kukurica, soja, bavlna, zemiaky, cukrová repa, jablká, mandle a mnohé iné plodiny. Krajina je najväčšou ekonomikou sveta a profituje z automobilového, zábavného, finančného, zdravotníckeho, vojenského, strojárskeho, odevného ako aj filmového priemyslu. Za centrum technologického priemyslu sa považuje Silicon Valley. Spojené štáty americké majú najväčšiu spotrebu ropy, zemného plynu a elektriny na svete. Medzi obľúbené športy patrí americký futbal, box, baseball, basketbal, ale aj hokej. Dopravná sieť je vysoko vyvinutá. K najobľúbenejším dopravným prostriedkom patrí osobný automobil. Krajina má zozname pamiatok UNESCO 25 zastúpení. USA je prezidentskou federáciou tvorenou z 50 štátov, dištriktu Kolumbia a teritórií s rôznym statusom, medzi ktoré napríklad patrí Portoriko, Guam, Marshallové ostrovy, Severné Mariány či americká Samoa. Politický systém v podstate ovládajú dve politické strany, demokrati a republikáni. Spojené štáty americké sú miestom, kde sa písali dejiny, ktoré dopomohli k oslobodeniu Slovákov v oboch svetových vojnách. Je to štát, ktorý je taktiež súčasťou západnej kultúry, ktorá sa v mnohých oblastiach líši od tej slovenskej. Pre Američanov je typické, že majú viacero pracovných úväzkov, málo dovolenky, drahé školstvo a zdravotníctvo, falošne predstierajú záujem, starostlivo si chránia súkromné vlastníctvo, milujú zbrane, či všade sa presúvajú autom. Je to avšak krajina neobmedzených možností, ktoré formuje prudký až dravý húšenatý priekopnícky duch, ctižiadostivosť, náboženská horlivosť a patriotizmus. Ak vás zaujíma prečo a ako sa USA vyformovali, poďte sa pozrieť bližšie na ich dejiny. História USA sa začína príchodom kočovných kmeňov na kontinent pravdepodobne cez zamrznutý Beringov prieliv z Ázie. Táto migrácia začala náskôr pred vyše 30 000 rokmi a pokračovala približne do 10 000 rokov pred našim letopočtom. Na tomto území boli skupinky navzájom otrhnuté, no tvorili rôzne kultúry, pričom sa im nepodarilo vytvoriť žiaden štátny útvar. Typickým prejavom domorodých kultúr bola stavba totemov či típí. K preskúmaným kultúram patrí adenská, hopevelská, hohokamská, mississipská, anasaziovská a irokéská. Po objavení kontinentu Kolumbusom boli vykonané prieskumné cesty Európanov. Tie sa stretli s ostredne neznámymi živočíchmi, akými boli bizóny, medvedi, grizzly či americké pumy.
Na pobreží Atlantického oceánu následne začali vznikať prvé osady kolonistov zo Španielska, Anglicka, Francúzska, Holandska či Švédska. Počiatkom 17. storočia prišlo k osidľovaniu východného pobrežia najmä Angličanmi a preto kraj niesol pomenovanie ako Nové Anglicko. Mnohí prisťahovalci boli náboženskými vyhnancami. Osadníkov trápili neúrody, choroby aj konflikty s domorodými indiánmi. Tieto ťažké začiatky preto pripomína sviatok Deň vďaky zdania. Kolonisti postupne osidľovali južnejšie časti, kde boli na práce na bavlníkové plantáže dovážaní africkí otroci. V Novom svete sa ľudia už nepohybovali v zabehnutých kolách tradície, ktorá v minulosti stanovila úlohu duchovného, farmára a šľachtica. Pod vplyvom osvietenstva, ktorého predstaviteľom bol Benjamin Franklin, vznikla potreba premýšľať odlišne. Napätie medzi Britániou a 13 kolóniami vzniklo pre nárast dovozných ciel či zdaňovania. To vyústilo k bojkotu k bostonskému pitiu čaju. Dôsledkom ozbrojeného konfliktu bola americká vojna za nezávislosť. Dňa 4. júla 1776 bola prijatá deklarácia nezávislosti, na ktorej sa významne podielal Thomas Jefferson. Po úspechoch na bojskách prišlo k uznaniu republiky, pričom za formu vlády bola vybraná demokracia, ktorá sa stala jednou z hlavných hodnôt USA. Po prijatí ústavy sa stal prvým prezidentom George Washington. V prvých dekádach sa federálne územie výrazne zväčšovalo cez prérie smerom k Pacifiku, kde v polovici 19. storočia prebiehala kalifornská zlatá horúčka. Indiáni kladli osadníkom na mnohých miestach odpor, no nakoniec boli presídlení do rezervácií. Kolonizácia divokého západu sa stala námetom pre westerny, kde vystupujú zlatokopy, indiáni, kovboji v džínsoch, šerifovia s revolvermi či divé stáda koňov mustangov. Politika štátu sa riadila Monroevou doktrínou, na základe ktorej USA nezasahovali do vnútorných záležitostí v Európe, pričom štát považoval za svoju sféru vplyvu celý kontinent. Stále kontroverznejšie šírenie otrokárstva začalo vyvolať vážne politické napätie, ktoré sa riešilo rôznymi kompromismi. Kým južné štáty profitovali z otrokárstva a boli na ňom ekonomicky závislé, tak severné to považovali za neetické a bolo tu rozšírené abolicionistické hnutie. Po zvolení republikána Abrahama Lincolna za prezidenta nastalo otrhnutie južných štátov, ktoré vytvorili konfederáciu. Situácia viedla k vypuknutiu občianskej vojny. Tá sa skončila víťazstvom Yankeeov, čiže severu, k obnoveniu únie a k zrušeniu otrokárstva v celých USA. V období rekonštrukcie boli garantované práva oslobodeným otrokom, no v reakcii na to vznikla aj rasistická organizácia Ku Klux Klan. Pozlatený vek je charakteristický rozmachom industrializácie, výstavbou transkontinentálnych železníc, ako aj s veľkým prísuvom imigrantov z Európy, ktorí tu hľadali svoj americký sen, čiže verili, že svojou prácou a chytrosťou môžu dosiahnuť výrazného vzostupu a zbohatnutia. Medzi príchodiacimi boli aj Slováci. Tí vykonávali najmä banícke práce a usídlili sa v okolí Pittsburghu a Clevelandu. K predstaviteľom vedy a kultúry konca 19. storočia patrí vynálezca Thomas Edison, spisovateľ Mark Twain, či priekopníci v automobilovom priemysle Henry Ford a leteckom priemysle bratia Wrightovci. Na prelome storočí vstúpili USA do imperiálneho veku, kedy si začínali podmaňovať zámorské územia a prispeli k vybudovaniu panamského prieplavu. Do prvej svetovej vojny sa zapojili s odstupom času a pomohli ukončiť konflikt. USA sa však nepodarilo plnohodnotne presadiť svoje predstavy o miery a preto po vojne dominoval izolacionalizmus.
Pre 20. roky 20. storočia bola charakteristická prohibícia alkoholu, zisk volebného práva žien, nové hudobné štýly jazz, blues a country, tvorba hollywoodskych filmov a animácií Walta Disneyho, ale aj krachom burzy na Wall Street, čím vypukla celosvetová hospodárska kríza. K posilneniu hospodárstva prispel program Nový údel, ktorý presadzoval prezident Franklin Roosevelt. Aj pri vypuknutí druhej svetovej vojny zostávali Spojené štáty neutrálne. Obrad nastal po japonskom útoku na havajský Pearl Harbor. USA pomohli oslobodiť Európu a vojna vyvrcholila použitím jadrovej zbrane na vojenské účely. Spojené štáty a Sovietsky zväz vyšli z druhej svetovej vojny ako víťazi, no zároveň ako vzájomne superiace superveľmoci. USA sa na základe Trumanovej doktriny snažili presadiť svoj vplyv, k čomu prispel aj Marshallov plán na obnovu Európy. Prišlo teda odklonu od izolacionalizmu a USA stále pri vzniku OSN a NATO. Bipolarizovaný svet po vojne vstúpil do studenej vojny, v ktorom bol mier nemožný, no zároveň vojna nemysliteľná. Hrozba vzájomnej záhuby odradila obe superveľmoci k použitiu jadrových zbraní. V povojnovej atmosfére spoločnosť bola zaujatá rozdielským incidentom pozorovania UFO. 50. roky boli znamení konzumu, dostupnosti automobilov, spopularizovania sviatku Halloween, rozmachu rock'n'rollu a reťazcov s kolou a fast foodom. V 60. rokoch prišlo k zásadným spoločenským zmenám. Príčinou bolo hnutie sexuálnej revolúcie, ktorej výsledkom bolo normalizovanie prístupu k antikoncepcii a vďaka Martinovi Lutherovi Kingovi prišlo k eliminácii rasovej segregácie. V umení prevládal abstraktný expresionizmus, ktorého predstaviteľmi boli Rothko a Pollock a neskôr tvorili pop-artové umenie Lichtenstein a Warhol. Studená vojna sa vyznačovala napätými vzťahmi, ktoré sa prejavili za vlády Johna Fitzgeralda Kennedyho počas karibskej krízy. Prišlo k podpore v ozbrojených konfliktoch pri korejskej a vietnamskej vojne. Ďalšími dopadmi bolo zbrojenie, špionáže, súpere na poli športu, ale aj vo vesmírnych pretekoch, vďaka ktorým už v roku 1969 Neil Armstrong pristal na mesiaci. Počas vlády Ronalda Reagana začal zrast studenej vojne, ktorý vyústil až k rozpadu Sovietskeho zväzu. Počiatok 21. storočia poznačil teroristický útok z 11. septembra 2001, ktorého následkom sa stali vojny v Afganistane a na Blízkom východe. USA zostávajú lídrami v globálnom znečisťovaní životného prostredia a priekopníkmi v oblasti informatiky vrátane sociálnych sietí, ktoré mali spájať ľudí, no naopak začali rozdeľovať, čím výrazne pomohli k polarizácii spoločnosti. Hoci základ americkej kultúre vtisli migranti z Európy, tak Američania majú odlišný postoj k dejinám ako Európania. História sa tu chápe negatívne ako niečo spiatočnícke, plné krivd a vojen. Pre Američanov je typické prekonávanie hraníc, riešenie prítomnosti a sloboda, ktorá zdôrazňuje, že všetci boli stvorení ako seberovní. Sloboda jednotlivca sa stala hybnou silou, ktorá najskôr zbavila štát okovov otroctva, neskôr pomohla k rovnoprávnosti žien a následne podporila rasové a sexuálne menšiny k nadobudnutiu práv. Naopak nesloboda a nebezpečenstvo režimov, kde obyčajný človek nemôže zmeniť svoj osud, je spájaný s ťarchou dejín. USA sa rozhodli pozerať iba vpred. A preto aj keď do krajina prisťahovalcov národ Američanov spája zodpovednosť princípom demokracie, ekonomickej príležitosti, náboženská sloboda a právny štát.